Po dvoch úspešných kolách sme sa rozhodli organizovať tretí ročník, pretože chceme priniesť opäť chodecké preteky do mesta pod Rupino. Ako som sa dozvedela, prvé preteky boli niekedy v roku 1970 pod pamätníkom. Potom sa dlho neorganizovali a chceme teda nadviazať na takúto tradíciu. Nie sú to moje prvé preteky. Na najlepšom mieste som sa umiestnila prvýkrát a som sa vždycky umiestňovala na prvom mieste. Chcem sa tým živiť, takže do smrti a... Bejch a chôdza majú veľa podobného. Je to radosť pohybu, cyklický pohyb vytrvalostného charakteru. Akurát tá chôdza sa líši od behu tým, že pri dopade na zem cez petu musí mať športovec, atlét, chodec, dopnuté koleno. Tiež to pri behu väčšinou dopadujete buď na špičku, alebo na celé chodidlo. Dnešný deň sa nedá nejak inak nazvať iba ako sviatočným dňom chôdze, atletickej chôdze v Banskej Bystrici a smelo možno povedať, že aj na Slovensku. Bola to taká vydarená, pekná bodka za letnou sezónou, kde sa rozdávali medaile, aj tie zlaté a jednu by si určite zaslúžili aj samotní poriadatelia z BCE v Dukli Banská Bystrica, pretože skutočne malo to vysokú medzinárodnú úroveň a ja sa teším najviac z toho, že sme tu videli medzi deťmi veľa, veľa talentovaných chodcov, z ktorých nám môžu v budúcnosti vyrásť aj úspešní reprezentanti Slovenska.